Hosté s mimořádným talentem. Eva Pavlíková. Tak pani Pavlíková, to nedali by ste mi podpis na vašu fotografiu? A ja že, jej, vy ste z východom. Hej, to je ako ste zbadali. A Čongor Kašaj. Tak skúsme niečo ľahké. To je to ľahké? Sú zárukou dobré nálady. Viete, aké sú východňarské raňajky na japonský spôsob? Keď sa ráno zobudíte a vás fest suší. Nejlepší zábava je na Joy Family. Všechno, co mám rád. V pátek ve 20:20 na Joy Family.